Stále viac členov OSN chápe a rozlišuje, čo je a čo nie je správne, čo je a čo nie je nebezpečné. Oživovanie fašizmu znamená len jedno. Fašizmus treba zničiť všade na svete. Zákony a medzinárodné právo, vrátane charty OSN s tým počíta. OSN nie je dokonalá, je pod tlakom a vydieraná zo strany angloamerických štátov, aby sa hlasovalo tak, ako im prikážu. Mňa šokovalo doslova, že generálny tajomník OSN Guterres nemal vedomosť o článku 107 charty OSN, kde je oprávnenie víťazných mocností vrátane Ruskej federácie ako nástupcu Sovietskeho zväzu zasiahnuť proti všetkým štátom, ktoré v čase druhej svetovej vojny stali a bojovali proti ním. Ak tak aj dnes konajú. Toto ustanovenie v charte OSN nie je náhodou a nie je tam len tak nadarmo